tam je ono. Ja už točím, poď. Ejde. Jebaj. Ty točíš? Aha. Tam by som nešiel. Aha. Nejdem, do koho sa nejdem. Aha. Aha, že idú, aha. Dobre. To musí od spodu baganžu. No. Poďme sem na bok. A to nevidia som. Ako ideme naspäť? Neviem. Mám taký pocit, že páne si mali pýtať číslo na hen toho. Aha. Ale nemal navijak vpredu sa mi vidieť. A hen tam má problém sa podnúť. Čeže? To točí do boku. Na boku. Jaj, škoda. Šmíka. Točíš to? Poďme dole. Jasné. To nevidieš, teraz pôjde. Áno, ale keď budeme dole, tak ju vyjde. Bude lepší záber, vieš? Vlastne si mačíš mi obu. Dobre. No, to je piča. Toto rovno pôjde na nás, kamarády. Aha. Nechcem nič hovoriť, ale učekaj. Malo dala, ale baganžu je tak? No, ide jak ono, jak na sankoch. Čo si zle? Ej. A to nevyzerá. To je na strechu, kamoško. No to šťastie, že ho vyrovnalo. No. To som videl na streche toto. Ja ti hovorím, Julo už má naložené. Však to auto si robí, čo chce. Nie, ale však to počuješ na tom motore, že není baganža. Není baganža. To keď na 4,5 tisíc, čak je, že nás hrábalo. A čo tam má, Dčko či jednotku? Dčko, si myslím. Tak, lepšie je rozbehnutý. Poď. Poďme, ideme za ním. Dobre. Čo si zle? Ide to? Však nestíham za ním. Počuť, normálne cítiť síru. Aha. Oho, však on ušiel. Koľko nám je tu? A tak keď už zastanem, že vieš. Toto by už nevycoval. To piči, ja mám sladký let. Čo vyzuješ a tlačiť môžeš tak po nožkách. Koľko nám by nenabrali rýchlosť na tom vlastne. Nenabereme. Neviem ako rýchlosť, ale tá užina, čo vidím, tak Sa mi to nepáči, ani nie. Neboj. Aj sa mám teraz už zapred nohami, či? Musíš sa. Po týmto je štrk kameň, vieš? Aha. Takže... Keď sa prehrábe, tak by to Áno, mohlo ísť. jasne. No, ale teraz som zvedavý ako to auto dole, ja sa radšej... Ako na sánkach. Ja sa už držím dlho. Tu piči tam. Čo sa bojíš? Tak len 45 stupňov. Ty sa ti vážku, že my budeme za chvíľu pri tam pní. No, a už ideme. To je vpravo. No ja som si istý, tady to neprejdeme. Daj radšej uzavierku, nie? Neprejdeme, chytíš náraz. Áno, to chytíš predok, jen tak. Aha. Nemá šancu. Aha, no to isto. To nemá šancu. A tu je tento tam. Koľko sa tam? Daniele, a pozri, aké trnky tam ide. Kde?
Daniele. Ukáž, idem to pozrieť. Radšej nie. Nedá sa to robiť nekaďalko. Nie, toto je jediná cesta. No počkaj, idem nakrútiť nejaké video, daj mi tú kameru. No je to piči. Drahý veriaci. Motor je hen tam. No. Na tej strane. Vysíš na ramenách. Len tá ľavá strana hrabu. Skúša ale. Musím nekapone potlačiť. Hýbaj. A nie, že ten konár chytím. Tam, kde je dvojka!